A poprosím, teraz nám ide Magie alebo Maggie. No, vidno vyloženie toto šikovné ruky tohto mladého muža. Určite strávil pri štrikovaní nie 1 hodinu pri televíznom seriáli. Ako to bolo, povedzte. No, ja možno na to nevyzerám, ale ja som to nerobil. Stačí, keď si nájdete niekoho, kto je na dôchodku, párkrát ho navštívite aj so psíkom, on sa potom už ponúkne sám, že niečo takéto vyrobí. Nerobila to tá teta, čo predtým, predošlé 2 modely, čiže je to hačkované starou mamou, ktorá má psíka veľmi rada. Tak to je výborné, zatlieskajme starej mame. Ja som si oddychol, lebo už som si predstavil mladého muža, ako sedí, televízor, tam beží tá Esmeralda a on s tými ihlicami, to bol parádny pohľad. No dobre, takže teraz nám ešte predvedte niečo. Paráda. Dobre.